Možno týmto niekomu stúpim na kurie oko, ale rozhodla som sa ísť do jemného, fakt malého, kalorického deficitu. Rebrandujem. Primárne preto, že moje večerné snackovanie sa vymýka z kontroly. A ako človek s apetitom menšej dediny to znamená, že skúšame virálne recepty, lebo ja proste neverím iným receptom ako môj. Väčšina týchto dečkových produkcií má v hlavnej roli cottage. A tak ma zaujíma, máte svoj obľúbený cottage? Lebo ja a neviem, či to je divné, alebo nie. Lidlacký je proste najlepší a s týmto argumentom pôjdem do hrobu. Cottage, vajka a koreniny teda vyblendujeme a vylejeme na plech. Vidíte, toto je môj problém s TikTok receptami. There is no way in hell, že táto pofiderne vyzerajúca mláka bude o 35 minút vrep. No, asi to nemalo byť 35 minút. Ale všetko je iba o nastavení a ja som sa nastavila tak, že mám čipsy a vrep v jednom. Čo sa zreže, to internet nevidí, to srdce nebolí. Viete, prečo je Lidl môj obľúbený obchod? Prečo, lebo sa oplatí. Majú mini avokádka, ktoré stihnem zjesť predtým, ako kultivujem nový život. Pre luxusnejší feel som tam dala opečenú šunku a veľmi si idem kombo paradajky, feta a med. A ešte trošku rukoliník to máme farebné. A ideme jesť? Chutí to trošku ako papier, ale v dobrom nejedli ste ako decká papier. Reálne nemôžeme čakať, že to bude plnohodnotný vrep, ale za 40 gramov bielkovín. Nový medziskúškový obed odomknutý. Očakávajte, že tento víkend vykúpim cottage, lebo je v akcii. Ak máte nejaké virálne cottage recepty, ktoré sa bojíte vyskúšať, sem s nimi. Love you, bye!